Navštívili ste už niekedy chorvátske vodopády? Alebo ste videli červené skaly v Austrálii? Alebo navštívili ste Atlantický oceán? Ale videli ste už Manínsku tiesňavu? Manínska tiesňava. Z prírodného hľadiska je mesto Považská Bystrica a jeho okolie turisticky veľmi atraktívne. Samotné mesto leží v hornej časti Považského Podolia, ktoré je obklopené prstencom horských celkov. Na území okresu Považská Bystrica zasahujú tri hlavné geomorfologické celky: Javorníky, Strážovské vrchy a Súlovské vrchy, v rámci ktorých sa nachádza množstvo chránených areálov, prírodných pamiatok a iných významných prírodných zvláštností a zaujímavostí. V severozápadnej časti Strážovskej hornatiny, 6 km od Považskej Bystrice medzi Veľkým Manínom a Malým Manínom, sa nachádza prekrásny vápencový kaňon Manínska tiesňava, ktorý je najúžším skalným kaňonom v strednej Európe. Svojou divokou romantickou krásou priťahuje obyvateľov z blízkeho i vzdialeného okolia. V blízkom okolí Manínskej tiesňavy je možné navštíviť Kostoleckú tiesňavu. Úzku dolinu Manínskeho potoka zvierajú skalné steny miestami vysoké až 400 metrov. V podstate sú tu dve menšie tiesňavy, oddelené malou kotlinkou. Šírka najúžších miest sotva stačí na priechod autobusu. Manínska tiesňava je národná prírodná rezervácia o rozlohe 117 hektárov, ktorá sa nachádza neďaleko mesta Považská Bystrica. Patrí do geomorfologickej jednotky Súlovské vrchy. Epigenetický prielom, vytvorený zarezaním sa Manínskeho potoka, ktorý rozdelil Manínske bradlo na dve časti, Veľký a Malý Manín, vlhká mikroklíma vysokých skalných stien a brálnych útvarov, umožňuje výskyt horských druhov rastlín a živočíchov v malej nadmorskej výške. Na výsledných polohách skalných stien sa nachádzajú teplomilné druhy rastlín aj živočíchov. V mieste sú horolezecké cvičné terény. Smerom nahor proti prúdu Manínskeho potoka sa o niečo ďalej nachádza Kostolecká tiesňava. Kostolecká tiesňava o rozlohe 60 hektárov sa nachádza neďaleko mesta Považská Bystrica. V pohorí Súlovské vrchy nad severným okrajom Strážovských vrchov. Je výborným učebnicovým príkladom vodnej erózie a geomorfológie vôbec.
Epigenetickým zarezávaním sa Maninského potoka do vápencového bradla vznikla prelomová úžina lemovaná skalnými stenami. Pod nimi sa vytvorila veľká plocha trojuholníkového tvaru, vyplnená súťovými kuželmi na vrchole s veľkým skalným previsom, ktorého steny sú vytvorené prevrásnenými vápencami. Tiesňava sa prerezáva naprieč antiklinálou. Jej najvyšší bod je zhruba nad stredom tiesňavy, jej svahy tvoria obe ústia tiesňavy, horné aj dolné. Bradlo tvoriace ľavú stenu tiesňavy sa nachádza kavčia skala podľa výskytu kavky tmavej. Vrchol pravého svahu tiesňavy má názov Drieňovka, dutina z vetraného jadra antiklinály je nazvaná aj strecha Slovenska. Prírodnou rezerváciou bola vyhlásená Kostolecká tiesňava v roku 1970. Predmetom ochrany sú jedinečné rastlinné a živočíšne spoločenstvá a ochrana významných geomorfologických útvarov. Nachádza sa tu jeden z najväčších skalných previsov v západných Karpatoch, nazývaný strecha Slovenska. Nájdeme tu veľké množstvo ťažkých lezeckých ciest. Popisovaným územím prechádza náučný chodník, Maninská tiesňava a prírodná rezervácia Kostolecká tiesňava, dlhá približne 15 km so 17 zastávkami s informačnými panelmi. Ako sa tam dostať? Automobilom z diaľnice D1 buď z Bytče po ceste číslo 61 na Považskú Teplú, alebo z Považskej Bystrice po ceste číslo 61 na Považskú Teplú v smere na Záskalie. Verejnou dopravou do vlakovej zastávky Považská Teplá po železničnej trati smer Žilina, Považská Bystrica alebo opačným smerom. Autobusom Bytča, Považská Teplá, Kostolec alebo Považská Bystrica, Považská Teplá, Kostolec. Peší z Považskej Teplej po červenej turistickej značke alebo zo Súľova. No Manínska tiesňava nie je jediným miestom, ktoré sa oplatí v okolí Považskej Bystrice navštíviť. Nachádza sa tu veľa miest kultúrneho, historického aj prírodného významu. Jedným z nich sú zrúcaniny hradu z 13. storočia.
Taktiež 4000 rokov staré nápisy na skalách katastri obce Bodina sú dôkazom o historickom význame tejto oblasti. Oplatí sa pozrieť si farský kostol, ktorého ľavá loď má z historického hľadiska veľký význam. Tieto miesta sú však len zlomkom krás, ktoré poskytuje svojim návštevníkom Považská Bystrica.